Keď party, tak Oldies. Začína sa Oldies Party Rádia Vlna. Privítajte moderátorov dnešného večera. Dobrý večer, Julianka. Vítajte na Oldies Party Rádia Vlna. Prišli sme sa s vami zabaviť túto svetojanskú noc. Máme za sebou horúci deň, ale veríme, že máte stále dostatok energie, aby ste to poriadne roztočili. Party je obrovský, tak ho zaplňte, bavte sa, užívajte si dnešný večer. Toto je DJ Peter Hurajk, ktorý vám bude hrať tanečné hity overené časom. Ja som Petra Kamzíková a toto sú už YMCA. Nech sa páči, príjemnú zábavu. To boli Village People a YMCA na Oldies Party Rádia Vlna tu v Oslanoch, Ľubjanke. No a ďalšia pecka, ktorú už tak trošku overil čas. Poznáte ju z nášho vysielania. A takisto aj zo svojej mladosti. Jednoznačne Baltimora, Tarzan Boy, pekný večer. Rush across the borders.
srdce len pre chlapov. Zase pekne zpátky sedím a když můžu říct,